Čiže to, čo sa musí stať, je, že má byť okamžite zvolaná Bezpečnostná rada štátu. Pripomínam, že ju zvolávajú títo páni z vlády na základe nejakej fotografie nejakého bradatého Gruzinca a vymysleného puču. Zvolávajú ju pri dlažobných kockách a teraz, v ten moment, keď naozaj čelíme bezpečnostnému riziku, ako aliancia, ale aj ako Slovensko susediace s Ukrajinou, tak nevedia ani tento krok urobiť. No a druhá vec, na ktorú vyzývame vládu, je, že by mala nie len podporiť ten proces konzultácie podľa článku 4, ktorý spustilo Poľsko, ale mali by na medzinárodnej úrovni aj podporiť možnosť, aby bolo možné zo strany spojencov zostreľovať ruské drony ešte predtým, než sa dostanú na územie aliancie. No a posledná vec, Robert Fico by sa mal okamžite ospravedlniť a okamžite si uznať chybu. A poprosiť o ospravedlnenie našich spojencov, aj občanov Slovenskej republiky, že v posledných mesiacoch a najmä tento rok investoval všetko do vzťahu s agresorom, s Vladimírom Putinom. Má plné ústa mieru, že stále hovorí o mieri, ale keď je s ruským prezidentom, tak sa s ním iba tak tam servilne rozpráva, nedokáže povedať, že sa majú ukončiť boje, že Rusko má ukončiť boje. A teraz to vidíte. Za posledných pár dní od toho tretieho stretnutia Roberta Fica s Vladimírom Putinom Rusko zahájilo najväčšiu ofenzívu nočnú proti Ukrajine a teraz dokonca aj na území členského štátu NATO. A toto by mal Robert Fico priznať, že proste je to Ruská federácia, ktorá odmieta zastaviť zabíjanie civilistov, odmieta prímerie, kdežto už všetci od amerického prezidenta cez Ukrajinu, cez európskych spojencov volajú po prímeri. Toto by som dnes očakával od nášho predsedu vlády.